30. septembra čakajú Slovensko predčasné parlamentné voľby. Hospodárske noviny vám preto prinášajú rozhovory s lídrami strán, ktorí majú šancu dostať sa do parlamentu. Ďalšie pozvanie na predvolebný rozhovor prijal predseda Hnutia Smerodina Boris Kolár. Vítejte. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Kola, tak úplná aktualita, o ktorej so, som nečakala, že sa na ňu budem pýtať, o ktorej som nečakala, že sa budeme rozprávať, ale teda faktom vie, že dnes sme videli uh, bitku uh, alebo nejakú potičku medzi Robertom Kaliniakom a Igorom Matovičom. Okrem toho, ja by som chcela povedať, že ako hospodárske noviny odmietame násilie a akékoľvek jeho prejavy. To som mala potrebu povedať to. Tak čo na to hovoríte, čo sa stalo? Pozrite, uh, ja som v takomto cirkuse fungoval 3,5 roka. Bohužiaľ, tá spoločnosť je rozdelená a polarizovaná. A niekto má pocit, že ju musí neustále rozoštvávať. Jedni budú hovoriť, že vyhral Robert Kaliňák, druhí budú hovoriť, že vyhral Igor Matovič. Ale ja vám poviem, s istotou vám viem povedať, kto prehral. A prehrali občania Slovenskej republiky. Takto, keď majú tí dvaja pokračovať ďalej, tak ja si myslím, že toto nie je budúcnosť pre Slovensko. Cirkusy, chaosy, rozhoštovanie spoločnosti už sme tu mali po voľbách keď máme dať takýto signál do spoločnosti, že sa tu už budeme aj mlátiť na verejnosti, tak myslím, že takto sa spoločnosť dopredu posunúť určite nedá. Takže ja sa o tohto absolútne dištancujem. My sme sa chovali normálne v tej koalícii, nerozoštovávali sme nikoho a preto sme dokázali presadiť prakticky celý náš volebný program. No, dostaneme sa aj k tomu, ale poďme ešte k tým aktualitám, pretože vy kritizujete vládu a povedali ste, vraj odborníci môžu dobre napísať napríklad na skripta, ale nie viesť krajinu. Ano. Je to kritika, pretože vláda mala aktuálne 100 dní, ktoré sú vo funkciách. Ja nehovorím, že vláda nemala konať skôr, alebo že... A uh, no ešte doteraz nekonala. Im nie je čo vyčítať, ale aj vám vyčítali pri covid -e Bolo vidieť, že vo, fun vo funkciách sú viacerí ministri prvýkrát, že to najprv škrelo, že boli veci, ktoré sa mohli urobiť inak. Tak uh, ne neukazuje to len to, že vláda je proste na svojich stoličkách krátkom? Nie, ukazuje to to, že nezačala konať. Ukazuje to, je. Presne je ukázané, že je nezmysel, aby, aby vládu viedla úradnická vláda, ktorá nemá oporu v parlamente, nevie ani jednu schôdzu e, otvoriť, nevie si presadiť zákony. No to nie, nie vlády. Nie, je to, ešte raz hovorím, je to problém, že úradnická vláda nemá oporu. Že ma počúvajte, čo hovorím. To znamená, že keby mala tú oporu, tak ju otvorí. Uh, vidíte, že eh, aj keď je to vláda odborníkov, čo nepochybne je, sú to ľudia v, v svojom odbore určite uznávaní, renomovaní, eh, ktorí majú za sebou naozaj kus eh, odvedenej roboty, ale ale sú to proste akademici, sú to teoretici a môžeme jasne ukázať, že keď mali konečne konať, tak to pokašľali. Keď sa im vyhražali nejakí policajní úradníci, že, že, že podajú nejaké výpovede, no tak ich mali, do, do minuty ich mali prepustiť náhradi novými a neodvolať vlastného ministra. Tu vidíte, že sú, proste, že sú to len skutočne teoretici, že sú to možno odborníci vo svojom fachu, ale nie sú to politici. A proste stiahnu chvôz, nechajú sa vydierať miesto toho, aby okamžite zasiahli a tvrdou, tvrdou represiou proste nastúpili na tie hranice, nepustili sem nikoho, riad, my sme všetkých vracali späť do Maďarska, tak miesto toho špekulujú, rozprávajú o tom, nekonajú, chápete ma, to mi ide na nervy a to je vidieť, tu je vidieť, proste môžete mať niečo teoreticky zvládnuté, keď dojete do praxi, koniec. To no, je ale je, vláda vyprávane. prijala nejaké opatrenia a ale teraz nič, v podstate majú zviazané to. ruky, pretože Nie. Parlamentu... necítime to, necítime to, keby sme to cítili, tak proste sa mi tam tu nepochodujú Bratislavskom parku, neponevierajú sa nám po, po, po mestách, po parkoch a tak ďalej. No, ne, a nepália vatre je... pri benzínových pumpách. Takže skutočne, toto mi nemusíte hovoriť, to, že oni ja sú hovorí, nejaké... že teraz má vláda zviazané ruky, lebo parlament s ňou odmietal na tejto uh, a vlastnej tu je, forme a tu vidíte, tu vidíte e, zase sa podvrcuje to, čo som povedal, úradnícka vláda e, nemá oporu v tom parlamente, však áno, nemajú a preto hovorím, že to je najhoršie, keď úradnícka vláda vedie štát. Proste, ako náhle padne vláda, do troch mesiacov majú byť predčasné voľby a nie takéto experimenty. Migračná kríza ale nezačala teraz. Podľa údajov policie to už bolo v čase, aj keď Eduard Heger bol premiérom a teda vo vláde boli aj vaši ministri. Tak prečo ste krajinu nepripravili na to, čo sa môže stať v lete? to nech policajný prezident si svedomie. Mal tam okamžite postaviť na hranice príslušníkov, mal povolať armádu a mal strážiť tú hranicu. Keď tu bol Eduard Heger, tu sa nám neponevierali utečenci. Nechodili nám tu na poparkov a nepreliezali nám tu na ploty, tak ne nevymýšľa. Na jednej strane rozpráva, že, že to proste nemá ľudí, že to nemá význam zastaviť, zavrieť hranice medzi, Polskom, medzi Maďarskom a Slovenskom, že to nemá význam. A potom keď sa ho spýtajú o 15 minút na to v tej istej tlačovke, že prečo e, sem chodia v takom veľkom a hojnom počte, no tak lebo Rakušania dali kontroly nad hranici. Takže tam to uznáva, u nás to nefunguje. V Rakúsku to funguje a u nás to nefunguje. Ja len hovorím to, že samozrejme situácia sa zhoršila v lete, ako je to každé leto, ale pomaličky sa zhoršovala už aj v čase, keď bol ešte Eduard Heger premiérom. Nie, nemáte pravdu. Podľa policajných, Nie. podľa policajných, údajov sa nám táto situácia zhoršovala postupne. Čiže my sme mohli robiť niečo preto a mohli sme predvídať. Táto vláda je tu odmaja, mala zakročiť, nech sa nevyhovára. Ja by som na jeho mieste odišiel, s hambou by som že prečo nechal by som to niekomu, kto to vie robiť. Toto bola vaša téma, keď ste vstupovali do politiky. Vy ste o migrácii hovorili ako o riadenom procese invázie do Európy. Teraz, keď ste boli súčasťou koalície, tak čo ste urobili preto, aby ste tento riadený proces zastavili? No však to bol zastavený. Veď tu neboli žiadni migranti. Tri roky tu nikto nebol. Ja som si tu nevšimol ani jedného. A povolovali sme pobyt tak maximálne dvom, trom, piatim, siedmim. To je výsledok našej práce. No a čo sa zmenilo? Keď teraz čo sa zmenilo? Tak teraz sa ne, nepustila tvrdá ruka. Mali sme tam okamžite zasiahnuť. Ja sa ja ako... pýtam, či sa nasolili nejaké systémové riešenia, ktoré by nás pripravili aj na to, čo Systemové sa deje. Systémové riešenie je to je zastaviť si hranicu a nepúšťať sem migrantov. To je, to je, to je, to je jediné riešenie. A nevydávať im tie nezmyselné doklady a tým pádom sa nebude nikto chodiť. To je vybavené. Proste tvrdá ruka. Nič iné. Tvrdá ruka. Takže podľa vás, keď ste vstúpili do politiky a hovorili ste, že zastavíte tento riadený proces, tak ste urobili všetko? Je, je zastav, bol zastavený. Máte pocit, že tu na 3 roky bolo problém s migráciou? Ja nie. sa pýtam, ako je možno, že máme problém Nebol. teraz? teraz je, keď ten problém ja sa nepýtajte. Vyriešili. Proste teraz sem prišli a policia to nezvládla. Keby to zvládla, tu nie sú. Hotovo odpoveď. Môžeme ísť na ďalšiu otázku. Dobre, teda posuňme sa ďalej, pretože poďme no. poďme tomu, čo vy teda nazývate antikampaňou, pretože Emma Ferusová vás obvinuje, že ste ju dvakrát poslali na potrat. Ja sa nechcem ani pýtať na nejaké detaily z vášho súkromia, len mi teda dovolte jednu otázku, že či my sa, sa teraz vlastne neukazuje, že váš životný štýl alebo to, aké kontakty máte, vlastne sú nezlučiteľné s politikou a tiež sú jedného byť? najvyšších činiteľov ja si myslím, že keď nevadí, keď niekto je homosexuál a, je, e, a ne, neprizná sa k tomu a je e, v najvyššej politike, tak, tak e, tiež môžeme sa pýtať, a nie je si náhodou vydierateľný, keď majú nejaké video na teba, že to robíš s chlapom? No tak asi môžu mať. To znamená, že všetci vedia, že mám rád baby a ja sa nebudem meniť, všetci to vedia a tým ma nemôže nikto vydierať. Táto slečna bola zaplatená s Roslavom Kolárom, bola tam ponuka 40 tisíc, ja som zveril nahrávku, mám ešte aj písomné doklady k tomu, že tá nahrávka je pravá, a už to riešia orgány činné v trestnom konaní. Zoroslav koláriu podľa tých textov nahovaral na to, aby presne toto e, za tie peniaze ona začala robiť. A okrem toho mám aj dôkazy, že bola tehotná vlastným, s e, vlastným partnerom, ktorým, e, s ktorým aj e, ťažko znášali, že o to bábetko prišli. Dobre, takže aj aké o tom, sú o tom mám aj zvukové, aj písomné. Poskytli ste ich orgánom? E, áno, poskytnem ich tento posledný poskytnem, ale to predtým už som poskytol. Áno. Ja sa na to pýtam, že či je to teda zlúčiteľné s funkciou jedného z najvyšších ústavných činiteľov, aj práve preto, že otec Emiferusovej je považovaný za bosa Nitrianského v posvetia. Ja sa nepozerám, kto je otec, som ma nezaujíma. Ja oca Emi nepoznám, nikdy som ho nevidel a je mi úplne jedno, aj keby to bol Jean Pampiry, To ma nezaujíma. Čo, čo to má s ním spoločné? No môžete, môžete vytvárať otázky. Richard čo máte? má svokra takisto, ktorý proste tu na niečo vyparatil, bol trestne stíhaný, okradol, ja neviem, 10 tisíc ľudí a teraz čo? Raz, a, teraz, a teraz nemám kontakty. Na, na podsvetie, lebo napríklad máte aj fotky s Tomášom Pani redaktorka, nemám. Spoc Nemôže spokojná? to vyvolávať tieto Ešte otázky? Raz. môže u vás, ale u mňa nie. Nemám tie kontakty. Týchto ľudia ma nemajú ako vydierať. Je náhoda, že sa okolo vás pohybujú alebo hovoria o vás ľudia, ktorí teda mali nejaké kontakty na mafiu, alebo dokonca sú označovaní napríklad, že sú bosovia pod svete a niečo. Ktorých napríklad môžete mi menovať? No napríklad, keď sme sa ho hovorili, sme o pánovi Ferusovi. Predsa. Nepoznám ho, nikdy v živote som ho nevidel, nestretol, nerozprával sa s ním, nevyhybe sa okolo mňa. Stačí vám? No, však dôležité je, aby to stačilo divákom a aby Dobre. to stačilo vašim voličom. Posunme sa ešte k jednej téme, ale nechcem ju veľmi rozoberať, ale ide mi o ten princíp, pretože rezort vnútra riadilo Olano a oni tam teda mali aj svojho policajného prezidenta a vy ste hovorili celý čas, keď ste boli v koalícii, o Čurilovskej mafii. Tak v koho záujme by bolo, aby vás diskreditovali Čurilovci, aby sa tu vytvorila mafia, to by znamenalo teda, že zlyhalo Olano a zlyhali jeho nominanti. ja vám vec. Nás tu naháňala banda, ktorú mali smeráci na policii. Koniec koncom, keď si zoberete trímu, tak tam sa baví Marian Kočner s pánom Bodorom, tam píšu si, že proste musia tam dať mumlu, to bola ministerka, že musia dať preč mumlu, ministerka, tak nazývali ministerku spravodlivosti, a že keď ju dajú preč, tam dajú Jankovskú, a že v konične toho kolára zavreme a nepustíme ho k voľbám 2020. Samozrejme, rám rozbehli kopec trestných stíhaní, táto skupina. Čo sa udialo ďalej? E, začali nás nelegálne odpočúvať, sledovať, fotiť. Dodnes Milan Krajniak, Vladimír Čolinsky, a ja, aj Peter Čolinsky chodíme ako poškodení vypovedať naku kvôli týmto starým e, veciam. A teraz si zoberte, že tu je nová skupina, ktorá proste používa niektoré metódy, ktoré nie sú zlučiteľné so zákonom. Ano, a SIS e, počas toho, ako e, je šéfová Vladimír Čolinsky narazila na Kriminálne živly, ktoré proste sa s týmito ľuďmi stretávali. Zaznamenali to na základe legálnych odposluchov, zistili, že manipulujú sa výpovede. Čo urobili? Presne to, čo zo zákona majú urobiť. Túto informáciu odstúpili a pozor, to bolo príkaz sudcu na odpočúvanie tam bolo. Aby sme e, to jasne povedali. Nie, že si to nejakým e, riaditeľ si vymyslel. Sudca sa dal príkaz. Nachytali týchto, e, tieto kriminálne závadové osoby, ktoré proste sa kontaktovali s, s takýmito vyšetrovateľmi a zistili z toho, že manipulujú výpovede. Čo urobili? Odstúpili to ministrovi vnútra, policajnému prezidentovi, premiérovi, predsed, e, predsedovi parlamentu a e, pani prezidentke. Však o tom bolo aj to veľké stretnutie. Čo ja, sa viem udialo? Presne, však, ako dobre, ešte no, však, ale ja vám poviem moju verziu, vy si hovorte, čo chcete. To znamená, že e, teraz e, im to odstúpili. A čo sa udialo? Do dvoch týždňov zrazu sa našiel zase jeden univerzálny svedok, ktorý povedal, že Vladimír Čolnický čo, zobral 20 tisíc. A šup ho do Teraz každý, kto sa im postavil v tejto skupinke, ktorý by mal na nich nejaký dôkaz, tak okamžite bol obvinený, alebo bol, od, bol vyhodený od zboru, alebo bol rozprášený tým oblúk, alebo čokoľvek. Dokonca išli tak ďaleko, že ešte aj, aj, aj keď sa im postavil minister vnútra, ešte aj toho sa zbavili. Začali vydierať prezidentku no a premiéra, vyvoríte, že, že, otázka, keď, ne, že keď nevymienia alebo ne, neodstupí minister, ktorý ich chcel kontrolovať a ktorý im povedal, že musia mať ruky zviazané zákonom, tak dokonca ešte aj toho sa zbavili. To znamená, že zoberte si, čo, čo hovorím na, té, na tú Santusovu, však tam sú odposluchy, Panko, že podpali ja auto, vašu argumentáciu, ďalej, tým oblúk bol rozprášený ne, a ľudia, ktorí boli trestne stíhaní, ľudia, ktorí boli trestne stíhaní, majú kontrolovať sami seba, majú byť e, e, šéfovia úradu, Panko, ja. Môžem vás Veď poprosiť, to je aby ste chore. mi odpovedali na otázku. Nech sa páči. Moja otázka bola, či teda z tohto uh, vlastne vyplýva, že Olano nemalo rezort vnútra pod s, uh, riadnou kontrolou, keď tu mohla teda podľa vás vniknúť čurilovská mafia, ktorá mala diskreditovať napríklad vnútie Smerodina a Vladimira Olano veľmi vyhovalo, že proste uh, išli po tých Smerákov a že ich zatvárali. Však uh, to sme chceli, však my tomuto nebránime. Pokiaľ majú dôkazy, nech ich zavru. Ale my hovoríme, že pokiaľ tie dôkazy nemajú, tak si ich nemôžu vymysleť. Rozumiete ma? A v tom je zásadný rozdiel. A preto, Čiže... hovorím, preto hovorím, že nech všetci vyšetrujú, ale iba uh, v intenciách zákona. Čiže o tomto hovorím. V tomto, hovorím. V tomto zlíhal, uh, zlíhalo vedenie ministerstva vnútra. Aj Zlíhalo vedenie ministerstva vnútra. To bol nominant Igora Matoviča. Ešte raz hovorím, Čiže... zlyhalo vedenie ministerstva vnútra. Čiže Roman Mikulec podľa vás. Áno. Posunme sa teda ďalej, pretože Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nedávno upozornila, že potrebujeme okamžite po voľbách ozdravať verejné financie. Oni teda upozorňujú na to, že má na to Slovensko už len dve volebné obdobia, aby sme sa nejakými reformami dostali do dlhodobého zlepšenia hospodárskeho rastu. Tak aký je váš plán, aby sme sa z toho, čo nakresla Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, dostali? Pozrite sa, my sa nebudeme bigotne držať to, to, toho, čo nakreslí Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, lebo e, tí už toľko veci tu pokazili v tomto štáte, až no. Naťahujú veci, kým sa to trikrát nepredraží. E, Špekulujú nad blbostiami a potom, keď <coughs> na konci sa to ide obstarovať nejaké dielo, tak už je to reálne podstatne vyššie ako to, keby sme to prvý, na, úplne na začiatku to ja si podpísali. To asi hovoríte o útvar hodnot za peniaze, zapíname... ale aj rada pre rozpočtu dozobovednosti. Teraz musím povedať ďalšiu vec. Čo sa, týka, čo sa týka toho, čo nám odporúčajú. Ja určite nebudem presadzovať to, aby sme radikálne robili tieto seky, pretože by sme rozvrátili sociálnu situáciu na Slovensku. My, keď budeme vo vláde, môžeme garantovať, a nie, že môžeme, garantujeme ľuďom, že nedovolím, nedovolím, zrušiť akékoľvek sociálne výhody. My sme zaviedli teraz e, prídavky na deti z 30 na 60 eur. Teraz, sme, teraz ide nový rodičák, e, už za august, už v septembri budú teraz dostávať e, nový rodičák o 60 eur vyšší. Zaviedli sme, o vhodných opatreniach zaviedli sme, a reformách. A ja sa pýtam, že teda obedy byť? Zaviedli, sme, zaviedli sme veľmi veľa refóriem a pomohli sme veľmi veľa rodinám. To znamená, že ja toto nedovolím zrušiť nejakým spôsobom. A e, môžeme urobiť iné to, že som ochotný samozrejme pol percenta až percento e, znižovať ten schodok ročne, ano, ale treba urobiť kroky na zvýšenie HDP. To znamená treba e, p, urobiť stimuly také, aby nám sem prišiel zahraničný kapitál, aby sme mohli generovať viacej zdrojov do rozpočtu. To je prvá vec. Druhá vec, e, sme za to, aby sme zaviedli vyššie dane pre oligopoly a monopoly. Určite korporát nedovolím zvyšovať, čiže bežné. Bežný, e, bežné dane, tých 20% určite nedovolím zvýšiť, ale sme za to, aby sme oligopoli a monopoli zvýšili a v prípade enormných nadziskov, nad, nad ako mal napríklad Slomnaft, tak sme za to, aby boli mimoriadne, mimoriadne zdane takéto spoločnosti, ktorí na tejto kríze zarobili. A keď hovoríte o škrtoch, kde si viete predstaviť škrty? V štátnej správe si mi predstaviť škrty, tam sa dá z 10% u, u, urobiť úspory. Vy ste slúbovali, pán Kolár, že budete stavať 25 tisíc nájomných bytov ročne. Ano. To sa teda nepodarilo a teraz ste ako... Ale keby... poviem vám, čo sa podarilo. Podarilo sa ten zákon schváliť. Konečne sme ho schválili, takže ďakujem, že ste túto otázku dali, lebo by som si musel sám vytiahnuť. To znamená, že hnutie sme rodina slúbilo, že budeme stavať tieto byty. Hnutie sme rodina toto splnilo. Zákon je schválený. Museli sme odstrániť 6 tisíc pripomienok. Nechceli nám to naši koaliční partneri schváliť tento zákon o tých štátnych nájomných lacných bytoch, lebo proste, ja neviem, furt nám darobili nejaké polená pod nohy hádzali. No ono to skôr že ste ten splnili pán Kolár. ja nebudem stavať ani jeden, ja som politik, ja som stavbar. Vy si povedali, môžem, konkrétne, môžem konkrétne sú to vaše, slova, budete môcť reagovať, štát bude ja, ja reagujem a vy bytom. mi skáčete do reči. Takže dohodneme sa tak. Vy mi dáte otázku a ma to. Ste, necháte, stávať, ma, to, to necháte robiť... ma to dohovoriť a potom mi dáte ďalšiu. Lebo ja keď vám začnem skákať do vašich otázok, tak sa nikam nedostaneme. Buďme v korektní. Takže uh, schválili sme tento zákon. Je schválený. Štátne návne byty sú schválené. Zákon už nepotrebujeme robiť v parlamentne nič. Schválili sme zákon. Otvorili sme agentúru, kde sa ľudia môžu prihlasovať, tam sa už prihlasilo 20 tisíc ľudí. V januári alebo vo februári tohto roku sa nám podarilo podpísať kontrakt medzi vládou a dvomi licencovanými spoločnosťami. Sú to rakúske veľké spoločnosti, ktoré operujú, už 100 tisíce bytov majú napríklad v Rakúsku alebo v Holandsku. A tá, tieto dve spoločnosti majú pripravených prvých 1,5 miliardy na účte, aby mohli stavať prvých 10 tisíc bytov. Teraz za nimi pôjdu ďalší 10, 10 a 10. A teraz sa to rozbehne. Čakáme už len na odsúhlasenie Európskej komisie, že sa jedná v tomto prípade o dovolenú štátnu podporu. No a to viete, kedy bude? To bude na jeseň. Malo by to byť niekedy na prelome oktobra, novembra. A ako náhle toto príde, ešte teraz mám informáciu, že pýtali posledné ešte nejaké tabulky alebo nejaké, nejaké porovnania. A ako náhle toto príde, tak v tieto dve spoločnosti, bez ohľadu na to, kto bude vo vláde, spustia túto, túto výstavbu, týchto nájomný bytov. Dobre, nechajte ma už. Zahácať. No a... dala som vám priestor. Dobre, a, a ešte, ešte musím povedať, no? že, ja sa... že sme schopní postaviť 25 tisíc. Áno. Pán nechajte no? ma položiť Nech otázku, lebo to potom fakt nebude mať Dobre. význam. Uh, ja som si pozeral tie z vaše predvolebné videá a vy ste tam konkrétne hovorili, štát bude stavať tisícky bytov, potom ste vysvetľovali, že štát si vie požičať lacnejšie, preto to bude robiť štát a že sa budú stavať modulové byty, ano. aby to bolo jednoduchšie. A povedali ste, na Slovensku chýba 300 tisíc nájomných tak. bytov a my vieme takýmto spôsobom stavať ano. 25 tisíc nájomných ano. bytov ročne. A štát nič nepostavil, Dobre. 25 tisíc nájomných bytov ročne to nebolo, takže slúbste štát Štát by to mohol stavať a vedeli by sme to postaviť. Viem vám povedať aj konkrétnu firmu v Nemecku, ktorá je schopná produkovať 25 tisíc bytov. Len jedna jediná firma, firma v module vie produkovať takúto produkciu. Ale. Od mojich partnerov som dostal jasný pokyn, že to nemôže stavať štát, že to nemôže ísť na úkor štátneho rozpočtu. A tu preto hovorím, sme to museli prehodiť, dostal som pokyn od mojich kolečných partnerov, že mi neodsúhlasia, aby to stalo štát. Nesmie to ísť do, do deficitu a tým pánom sme museli zvoliť iný model. Iný bol, model bol taký, že to nebude štát, štát stať nič. To, to bola podmienka, ale museli sme nájsť investorov. To znamená, že sme to museli celé otočiť, prekopať a urobiť to tak, že nájdeme investora. Investory sú tie veľké e, nadnárodné spoločnosti, e, konkrétne teraz sú to neviem, VIG z Rakúska, a ešte jedna, myslím, že to je e, nejaká Vienna Insurance Group, myslím, že to sú oni. A teraz oni majú tie zdroje a oni tie zdroje prinesú. A my sme museli nastaviť systém tak, aby e, boli tam tie úlavy na daní, boli úlavy na DPH, bola úlava pre tento licencovaný pre, subjekt. Aby tento licencovaný subjekt e, mohol e, príjmať platby od e, zamestnávateľov, ktoré budú oslobodené od e, daní a poplatkov a sociálu. A tým pádom e, sa dostaneme na tie nízke e, ceny. To znamená, pre, že anklad... nebude to platiť štát, ale bude to tým pádom stávať tento súkromný investor. Dobre, rozumiem. Poďme teda k tomu, čo hovoríte v programe teraz, lebo vy hovoríte garancia strechy nad, nad hlavou. hlavou čiže vy viete uh, teda garantovať čo? Že človek, ktorý si raz kúpi byt na hypotéku, tak o ten byt nikdy nepríde? No, my vieme garantovať touto štátnou garanciou v strechy nad hlavou, chceme vytvoriť agentúru a keď človek, ktorý prosím samozrejme nie je bohatý človek, ktorý si vymyslí, že chce šetriť si peniaze, ale človek, ktorý naozaj vie reálne preukázať rodina, že doteraz som platil, ja neviem, 600 eur hypotéku, a teraz by som mal platiť 800, 900 alebo 1000 a nie som to schopný zaplatiť a tým pádom by ho banka z toho mohla vyhodiť, zo, skončil by na ulici. Všetky platby, ktoré doteraz zaplatil, možno 10 rokov splácal, tak by on neprišiel. A táto agentúra prevezme ten jeho byt. Táto agentúra prevezme ten jeho byt. Čiže štátna agentúra štátna prevezme... agentúra prevezme tento jeho byt, vyplatí za ňo... ňo uh, zvyšok uh, hypotéky? Áno, zvyšok hypotéky, nie. Vyplatí kompletne uh, celú hypotéku a v... Uh, celú, ja um, potrebujem asi trošku viacej minú, aby som to celé vysvetlil. E, predstavte si, že máte byt, ktorý ste kúpili za 100 tisíc eur, splácate ho, máte vysplácaný po 50 tisíc eur, e, ale ona ho vyplatí v plnej výške. Tá štátna agentúra zaplatí 50 tisíc banke a zaplatí, doplatí vám ako človeku reálny, e, reálnu hodnotu toho bytu. Lebo musíme sa baviť o reálnej hodnote bytu. To znamená, že keď dnes po 10 rokov tá hodnota bytu bude, neviem, tomu, 150 tisíc, tak tá agentúra 100 tisíc vám dá na účet a 50 tisíc vyplatí tú banku. Vy budete ďalej bývať v tom byte a budete platiť nájom. E, nájom, presne e, ten istý nájom, ako je ten zvýhodnený cez tie licencované subjekty. A teraz, e, keď sa zmení situácia, že budete mať e, buď lepšiu prácu a budete môcť znova si zobrať hypotekárny úver, alebo sa zníži cena e, hypotéky, Uh, myslím úroku, že o dva roky zase klesnú úroky a že si poviete, áno, už môžeme znova začať splácať, tak si zoberiete nový a v tej reálnej cene ten byt si odkúpite opäť späť a budete ho splácať. A môžete tých 100 tisíc, čo vám vyplatili si dať ako akont alebo čas platky plát, Ale ja. že človek sa už do lepšej situácie nedostane a bude a a tam bývať A nájom. bude platiť len vy. Ten, a štát, štát bude mať výhodne. na toto peniaze? Štát to nebude platiť štát to nebude stáť ani korunu. Preto, lebo... bude vykupovať tie byty. Áno, však áno. A teraz vám poviem z čoho. Buď to zoberie z tej miliardy, ktorú teraz aj tak nemôžeme použiť, ktorá tá miliarda je. Sú dve možnosti, ako to, to vieme vyriešiť. Tá agentúra to bude kryť buď z tej jednej miliardy, ktorú sme e, vybrali na bankovom odvode a štát ju stále musí mať v účte a nemôže ju minúť, lebo keby ju minula na čokoľvek, tak je to ide do, do dlhu. Ale keď štát e, to presunie, t, to aktívum do tejto agentúry a vymení tú miliardu za miliardu v bytoch, tak to nejde do štátneho dlhu. Dobre, no teda. a teraz druhá možnosť, keď to nevyrobíme týmto spôsobom, tak to môžeme urobiť tak, že presunieme, že tá agentúra to bude presúvať na tie licencované subjekty, napríklad VIG, ktorá stáva tu na byty, tak tá e, zahraničná spoločnosť to vykúpi a normálne zaradiť do svojho systému tých štátov podporiť Vieme to už máme dohodnuté. To vieme, firmy, to, to, vieme to už nebovovať. máme dohodnuté s nimi, že to budú brať tieto byty. Dobre, poďme k ďalšej veci, ktorú máte vo svojom programe. Vy hovoríte o štátnych potravinách. Že férove... ja, to, aby som to ešte zhrnal, ja myslím, že to pochopili. Že ľudia aby sme, to pochopili. Aby to, aby že nebudú, všetko... Na základe toho uh, vieme im garantovať, že neprídu o to, čo doteraz vyplatili. Aby sme všetko vedeli o prebrať. o štátnych potravinách za férové ceny. Čo znamená férová cena? To znamená, že určite nie je taká vysoká, ako je teraz, podstatne nižšia. Myslím si, že znižená o, o 20 uh -huh. Lebo ja som si teda pozerala, čo o tom hovoríte vo svojom volebnom programe a musím teda povedať, že som úplne nepochopila, ako to chcete spraviť, pretože štát nemá ani nejaké polnohospodárske podniky, nemá, nemá vybudovanú sieť nejakých maloobchodných predajní, nemá Pane, nejaké veľkosklady. Tam. Dobre, ja vám poviem ideu a keď to chcete rozobrať do detailu, zavoláte pána Karahutu, on vám to do detailu popíše, čo to bude stať, odkiaľ na to zoberú štát zdroje, ako to spravíme. E, princíp je taký, že to chceme spraviť presne tak, ako to urobili v Tyrovsku alebo Bavorsku. Pani redaktorka, keď to funguje v Tyrovsku, a beží to. Keď to funguje v Bavorsku a beží to, keď to majú poliaci a beží to, tak to musí fungovať aj na Slovensku. Čiže tým istým systémom, ako to urobili oni, to urobíme aj my. Tiež oni predtým štát nemal nič. To znamená, že sa spoja výrobcovia, chovateľia, preprava, mraziarne, distribúcia, sklady a zároveň kamenné obchody aby štát mohol garantovať, aby tento reťaz zurobil a konkuroval tým nadnárodným reťazcom, no ktoré všetko... u nás dnes tých našich ľudí zdierajú. Áno, vonku berú 2% marže, vonku berú 2% marže, u nás majú 8%, tie isté spoločnosti. Ano, ale a hovoríte, že spoja sa, ale aj tak nemáme žiadny polnohospodársky podnik. My ako štát nič nevyrábame, žiadne potraviny, nikde ich neskladňujeme a nikde nemáme a preto, ani prevádzky. A preto hovorím, že my, zavediem, nie, my zavedieme tento štát tento, uh, tento reťazec uh, pod gestiou štátu, ktorý štát to vy, uh, vybuduje za, a zapojí do toho slovenských po, uh, producentov, polnohospodár, pos, polnohospodárov a zvýšime tým aj potravinovú sebestačnosť, konkurencieschopnosť a dotlačíme tieto veľké reťazce, uh, že budú musieť znížiť tú cenu, lebo v tomto reťazci sa napríklad to maslo bude predávať o 50, napríklad o 50 centov lacnejšie. Potom ho nebudú môcť predávať tie ostatné spoločnosti e, tak draho. Funguje to ešte raz. Je to Takže presne ten. Je to, zase, presne, to, je predáš, ten, to je presne ten. To je presne ten istý model, ako majú. My budeme nakupovať ma, ako od majú bavoráci áno, áno, toto budú iba slovenské výrobky. Od slovenských výrobkov nakúpime potraviny. Áno. Štát kúpi nejaké veľkosklady, kde to bude skladovať? Áno, bude aj štátna sieť? preprava, vytvorí celú sieť. Áno, bude to trvať niekoľko rokov, ale vytvorí sa celá sieť a urobí sa konkurencia mimo nej. A teby, začať... čo by to stalo? Uh, všetko zavolajte pána Karhu, on vám to vyčísli a všetko vám to vysvetlí, aj odkiaľ sa na to zoberú zdroje. Dobre, tak hádam to teda mm. našim divakom bude stačiť. Posúme sa trošku ďalej, pretože ľudí určite zaujímajú aj nejaké hodnotové postoje. Mne nedá, aby som sa vás neopýtala na to, čo povedal Milan Krajniak, pretože on reagoval na slova pána ano. Majerského. On hovorí, áno, ja to kedykoľvek zopakujem, LGBTI plus ideológia, on tam menoval ďalšie ideológie, uh, je pliaga a ja sa za to nebudem, uh, a za to sa netreba ospravedlňovať, aby som ho teda presne citovala. Je v je poriadku, že niečo takéto hovorí po tých nedávnych udalostiach? Jasne, na že je v poriadku, absolútne. Ja vám to poviem teraz tiež. Áno, táto ideológia je priega. Chcete ešte viacej počuť? Čo znamená LGBT? ideológia? Viete čo, ja vám poviem jednu vec. Mňa ne, mne, ja nemám absolútne žiadny problém s uh, homosexuálom alebo s nejakým homosexuálnym párom lesbickým. Však každý uh, nech si žije, ako chce. Ja nemám problém, keď uh, by sme im... Uh, uh, pripravili, ja neviem, aby sa im ľahšie žilo, že sa pripravili nejaké zákony, ktoré im budú upravovať vzťahy, zdravotná karta, ja neviem, dedenie alebo postupenie práv. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité urobiť tento krok a zlepšiť im ich život. Ale absolútne, pani rektorka, odmietam e, na niektoré politické strany, ktoré to chcú dostávať von z ústavy, že e, zväzok muža a ženy. E, že, ďalej odmietam tie nezmysly, aby sme tu rozprávali blbý deťom hlavy, že tu máme 76 pohlaví. Aby sme tu vyrábali neviem koľko záchodov. Aby sme tunak rozprávali, že menšterujú e, ľudia a nie ženy. E, a ja... Viete, ja som stará škola, Tunak, ja som presvedčený o tom, že e, muž je muž a, a otec je mužom a, a ešte nikdy e, muž neporodil žiadne dieťa a tá žena tiež to teraz nemôže mať s nikým iným, to dieťa len s mužom. A kto to znamená, že hlavia, to a blb... 7, 10, táto, ideolo, 6, táto ideológia, ktorá sem prichádza zo zahraničia, z Ameriky, kde Tunak blbnú týmto deťom hlavy, kde im rozprávajú, že sa môžu rozhodnúť 12 rokov, že čo, či, či sa cítia ženom alebo mužom, potom podstupujú hormonálnu liečbu a 18 skáču z mosta. Lebo, lebo, lebo im to prepne a vráti sa to späť. hovoria, že si môžu vybrať no, 76 pohlaví. Nie. Po Amerike im hovoria, že sa môžu rozhodnúť, si muž alebo, alebo no, odkiaľ máte napríklad tých 76 pohlaví. Toľko, sa hov... Tolko je, myslím, že už, už narátaných A kto to narátal? No tak to mňa sa nepýtajte, to je a vy už. hovoríte, že je to ideológia, no, tak, tak, to, ne, to, neviete, tak to ako... už, už to narátali, už, už to už, už hlásia, že už je 76. To znamená, že ja poznám len dve. Áno, to znamená, že toto je pliaga. Toto zničí našu spoločnosť. My sme postavení na, naozaj na antike, na kresťansko-židovských tradíciách, preto táto uh, civilizácia je najvyspelejšia a najpevnejšia. Pokiaľ toto rozbijeme týmito blbostiami, tak nemáme budúcnosť. Mm Ho, -hmm. rozumiete? Čiže keď sa ma ešte raz pýtate, či si myslím, že Milan my Krajniak má pravdu, tak uh, určite áno. Ja, ja som sa pýtal, či je o, je, je o takýchto veciach hovoriť, o tých to... udalostiach, ktoré sa stali Ale to tie udalosti. Keby stretli pána Hege, tak nebudú tie udalosti a budú udalosti, že zabil premiera, lebo ten pometený chlapec bol chorý a išiel zabiť premiera, nenašiel premiera, tak išiel zabiť Fica. Keby zabil Fica, tak uh, už sa tu nebavíme o tých nedávnych udalostiach. Ja som sa a, nečo, a keby boli zistiť, tie okrem, udalosti a neboli tie udalosti, tak či tak stále platí, že táto ideológia sa sem podsúva, nenapadne sa plazivo plíži, rozbíja naše rodiny, rozbíja naše tradície, proste nezmyslí to blbne tým deťom hlavy, rozumiete ma, a toto, keď sa vás spýtate, tak vám na to poviem. Áno, táto ideológia, tejto blbosti sú pliagou. A ničia štát, ničia národ. Ale v živote by som si nedovolil povedať, že homosexuál je pliaga. Aby sme si rozumeli. Rozumiem, rozumiem čo chcete povedať. Ja som sa snažila Google, že skáde máme tie desiatky pohľaví. Ale to je úplne tak viacali... To je jedno, však to je jedno. Určite, keď hovoríte, Bavíme že sa tu o blbosti, však to je kravina. Jakých 76 som... pohľaví? Pohľavia sú dve. Facebook direktor, dával možnosť... Po, pohľavia sú dve. Facebook dve, dával možnosť... Dve pohľavia máme. Práci, dve. Konec. Nebavme sa o tom ďalej. Poďme to ďalej. O tom, to o tom, že kto pretlačia... Teda My sa tu nebudeme hovoríte... dohadovať, či je 76 alebo 56. Sú dve. Nie, ja sa nejdem o tom dohadovať. No, ďalej. Hovorím, že to bolo... To teda robil Facebook a nedostáva sa to do žiadnych škôl ani nič podobné. A teda rozbíja nám rodiny? LGBTI plus ideológia? Ideológie nám rozbijajú rodiny. Hej, keď e, blbneme deti e, typu, že poďte sa, čo im chcú zavádzať. E, čo niektoré e, politické strany tu chcú zavádzať. E, čo im dávajú možnosti na výber hormonálnej lečby. E, dokonca v, v zahraničí už aj, aj operácie. A potom ti detská sa spametajú keď, sa, keď tie osobnosti vyzrejú a chcú sa vrátiť späť a už nie je možnosť. podnosiť, berú životy. To znamená, že tieto nezmysly sa nám plazilo sem, prížia. Ehm, ale mňa to nezaujíma, kto. Však ja sa tu nebudem teraz, ja som sem došiel kvôli našemu programu. Kašite na to, to sa rozprávajte s niekým iným. Ja vám na toto nebudem tu na odpovedať. Chcel som vedieť, si, aký máte ja, na to názor. Ja na to názor, že je to bol ne, Nedovolím, aby sa toto dostávalo do škôl. Čiže, e, ale ja vám tu, s vami, tu nebudem hodinu polemizovať, že kto to robí. Však robí, kto chce. My to nedovolíme, aby, sa to, aby v tom sa pokračovalo. To je celé. Posuňme sa ďalej, pretože Martin Klus, ktorý teda kandiduje teraz za vaše hnutie, celý čas hovorí, že vy máte jasnú zahranično-politickú orientáciu a že aj to je dôvod, prečo on sa rozhodol za toto hnutie kandidovať, že, že ste do bodky dodržali Bratislavskú deklaráciu. Ano. Bolo to skutočne tak aj pri obranej zmluve z USA, lebo ano. vy ste sa tam zdržali, polka vášho klubu hlasovala proti, čiže v tomto ste mali my mám, jasnú zahranično-politickú otázkach. áno, my máme v kultúrne-etických otázkach zelenú kartu. A v týchto veciach e, tiež mali zelenú kartu. Ale ja som komunikoval s pánom ministrom Naďom, komunikovali som s, e, s zastupcami obidvoch strán, e, čiže aj z Americkou, aj z Slovenskou, a vedeli, že keď im bude presne, koľko nám bude chýbať, vedeli, že toľko vieme my dodať, aby tá zmluva prešla. Ja som za tú zmluvu, aby vám bolo jasné. Ja som za tú, e, za tú zmluvu, ja som za NATO a ja som za Európsku úniu. To znamená, že e, toto mi absolútne... <laughs> No, zdržali ste sa, čiže dnes by ste hlasovali inak. Nie, zase by som sa zdržal, lebo u mňa polka klubu bola za, polka klubu bola proti. To sú, toto ešte stále padá do, u nás do tých kulturno-etických, preto, lebo to bolo medzi dvomi polmi e, tých svetonázorov, takže tu bola zelená karta. Aby som sa ja nepridal na jednu stranu, alebo na druhú, aby niekto nemohol povedať, že ja som v, z tej skupiny v rámci strany, alebo z tej, tak som sa zdržal. Ale za mňa Vždy by som to podpísal. Táto Zrebuje zmluva som rád, že táto zmluva je podpísaná, dobre? Vyzerá to tak, že vaše preferencie stále klesajú. Máte klesajúce trendy a napríklad podľa Vox politiko by ste už boli mimo parlamentu a ukazujú to aj kurzy stávkových kancelárií. Pani rektor, že vy používate Vox politiko, to je, keby ste sa odvolávali na hlavné správy. No, tak moja to je otázka fakt je, fakt ako je, komické, zo, či vás, ne, fakt, či, či vás znervozňuje, no, či vás nie, nie, tanková, mňa, mňa že to, to že vy dávate ako relevanciu vox politiku. To je ako, že fakt, to je, to je, keby ste sa teraz tu naohaňavali hlavnými správami. Normálne som, začínam uvažovať, že či som správne došiel. Klesajúce trendy sa Áno. ukazujú vo viacerých Hej. agentúrach, tak moja otázka Ulaz. je, či vás to znervozňuje? Nie znervozňuje, preto, lebo u nás... Naši voliče vedia, že keď raz niečo slúvim, tak to dodržím. A že aj keď sa moji kolegovia budú vadiť. Tak ja urobím všetko preto, aby sme to udržali a aby sme všetky tie body programu splnili. Do, vše, do posledného bodku, do posledného pundíku sme to dodržali, dokonca ešte aj do konca augusta platila exekučná amnestia na, na sociálne poisťovni, kde to využilo 700 tisíc subjektov, kde sme pomohli ľuďom sa zbaviť dlhov. To znamená, že skutočne boli sme, chovali sme sa normálne, ľudia vedia, akí sme a vedia, že keď e, nám dajú hlas že sa postavíme proti tejto plazivej e, ideológii, ktorá je chorá a zvrátená, že ju zastavíme, aby sme blblí na naše deti, vedia, že presadíme všetky tie programy sociálne, vedia, že udržíme všetky sociálne programy, ktoré už sú schválené, že ich nedovolíme zrušiť a vedia, že sa nás budú môcť spolahnúť. Tak prečo teda tie klesajúce trendy, keď hovoríte o klesajúcich Lebo to klesá všetkým, tak klesá to všetkým. Uvidíme, počkajte si na voľby. Počkajte ja, si na voľby samozrejme, ja, ale to je tu samozrejme že je sa nedostanete jediný, do parlamentu. No, čo potom mi dajte otázku, keď sa nedostanete do parlamentu. Ja som presvedčený, že sa do, do toho parlamentu dostaneme a budeme vo vláde. No, ak sa do toho parlamentu dostanete, tak vy ste vylúčili zo spolupráce stranu Smer a pri Michalovi Šimečkovi ste povedali, že ako pri premiérovi si to neviete predstaviť, že by ste do takejto vlády išli. Tak nezavreli ste si vlastne dvere do akýchkoľvek možných koalícií? Keď vás budú potrebovať, tak vám budú búchať na dvere a prosiť na kolenách. Čiže vy očakávate, že ak by to napríklad vyhralo progresívne Slovensko, tak nakoniec sa Michal Šimečka vzdá postup premiéra, aby ste do toho s ním išli? Nie. Uh, ja by som nešiel do vlády, kde by... Uh bol premiérom Michal Šimečka, lebo ten má predstavu, že si presadí natvrdo tú svoju politiku a s tým nebudeme súhlasiť. No a to bola moja otázka, že či teda očakávate, že on by do bol ochotný vzdáť sa postu premiéra? Nie. Ja, a keby bol? No keby bol, keby bola jedna, keby premiér bol napríklad uh, Peter Pellegrini a jedna zo stran by bolo PS, tak do také vlády by som vstúpil. Dobre, tak uvidíme, ako to bude. Počkáme si na to, už nás od toho delili len pár dní. Pán na koniec týchto rozhovorov dávam každému predsedovi ano. rovnakých 5 otázok, tak vás poprosím, aby ste na ne odpovedali áno alebo Nech nie. sa páči. Prvá otázka. Chceli by ste ašpirovať na pozíciu premiéra? Nie. Vstúpili by ste do koalície, ktorá by mala viac ako 5 subjektov? Áno. Mala by mať Európska únia vlastnú armádu? Za normálne okolnosti by som povedal, že áno, ale na to dnes nemá. Myslím si, že na to je dobrá platforma. Uh -huh. V prípade, že budete súčasťou vlády, podporíte zvyhanie daní? Nie. Okrem tých oligopolných a monopolných. Ktoré ste hovorili. A posledná otázka. Mali by šéfa SS aj naďalej vyberať politici, alebo ano. teda premiér bez verejného vypočutia? Áno. Tak to bola jasná odpoveď. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol predseda Hnutia Smerodina Boris Kolár. Ďakujem pekne za pozvanie.